Čaute všetci, vítame vás na novom kanále, a kde budeme hrať Brawl Stars a môžeme ísť na to. Takže zoberieme si páreček. Áno. Tak to niekedy robíme. Tak ty si bereš koho? Ja ju si neberem. Zoberiem si napríklad Enzačku. OK. Môžeme ísť. Takže ja sa bojím celkom. Ja neviem, mám tremu.